Zdravím, ja som Mike212 a v dnešnom videu sa pozrieme na set s číslom 75324 a konkrétne set Dark Trooper Epic. Čo keďže nemám krabicu, tak budem trošku improvizovať a takto vám sem dám obrázky toho setu. Takže ako na boxárate môžete vidieť, tak je to zase ako v minulej recenzii, je to chodba v chodbe. Ten, čo robil tento boxár, to by si zaslúžil byť vyhodený. Ale, čo tu ešte vidíme? Takže samozrejme je to chodba v chodbe. Vidíme tam nejaké play featurey a zo zadu boxu môžeme vidieť inak figurky. One vrch boxu a bok boxu nie sú také zaujímavé. Takže by sme sa mohli ísť pozrieť na minifigurky. Takže prvá figurka v tomto sete je Dark Trooper, ktorý vyzerá takto. Za mňa je to veľmi dobrá, veľmi podarená figurka, ktorá má pod helmou takúto robotickú tvár, ktorá je za mňa veľmi dobre urobená, veľmi pekná. A ešte má ten chest plate, ktorý je tiež za mňa veľmi dobrá figurka a v pomerne celkom mocnom sete. Takže ľudia už s nej army buildujú a už army buildovať nemôžu, lebo ten set už nie je v predaji. Ale poďme sa pozrieť na ďalšiu figurku. A ďalšia figurka v tomto sete je Luke Skywalker. Konkrétne z epizódy 6, alebo po epizóde 6, pretože tento set sa odohráva vo finále Mandaloriana na ľahkom krížniku Arkudens Mofa Gideona. Hej, no je to celkom dobrá figurka, tak to vyzerá bez kapuce, taká zamračená tvár a druhá je taká pousmiata. Tak, má tu klasickú Jedi robu a čo je zaujímavé, že tuto, ako môžete vidieť, má na meč pripnutie, ako že tam môže zavesiť meč, čo je veľmi zaujímavé. Ďalej, tuto nemá nič také zaujímavé, čo je trochu škoda, ale aspoň mu tam dali printing. A na nohách má printing minimalistický a pekný. Toto by bolo všetko pre Luka Skywalkera a poslednú figurku v tomto sete. Samozrejme v tomto sete sú figurky 4, ale je tam 3-krát ten Dark Trooper. No a teraz sa poďme pozrieť na ten set ako taký. Takže teraz sa klasicky ideme pozrieť na play featurey. Čo prvá play feature tohto setu je, že Luke môže odhodiť tohto Dark Troopera z cesty. Takto. Je to absolútne jednoduchý mechanizmus, tuto máte, hej, páčku a takto to posúvate. Ďalšia play feature je, že tuto, asi tam dám skôr Luka, hej, tak, že tuto takto môžete Luka otočiť a môžete urobiť, že, vyčkajte, meč, tak, a môžete urobiť, že zosekne tohto Dark Troopera, takto. No. A posledná play feature tohto setu je tento výťah, ktorý môžete takto zavrieť, takto otvoriť jednoduchým pootočením. Ja ten set mám celkom zaprašený, lebo on sa tu blbo utiera pod tým, to by som to musel rozobrať. Ale hej, takto sa tu môžete lukať na kolotoč a potom sa môže pekne pozvracať. Takže poďme sa pobaviť o nejakých problémoch s týmto setom a že ich je. Takže prvý môj problém je, to sú sakra nálepky. Mám nový stojan, prepáčky, že niekedy takto sú sakra nálepky, pretože poďme spolu počítať. Iba na tejto skene je tých nálepiek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na ďalšej strane ich 11, 12, tuto, 13. 13 nálepiek na 166 dielikov. To je absolútne šialené ako, hej. Akože to je ako úplne.
On ich nie iba. Vyčkajte. Ja som zabudol na tieto nádherné, úžasné nálepky. Koľko sme ich povedali, že ich bolo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 alebo 13, ale je ich tu 15, pretože ešte túto dnuka, to sú nálepky. A ako ste si mohli tipnúť, tak sa lepili absolútne strašne odporne a už to v živote nechcem robiť. Ako... ty vole. Dobre. A poďme sa pozrieť na... Toto bolo všetko okolo toho setu a poďme sa pozrieť na môj finálny názor na tento set a ako ho hodnotím. Takže môj finálny názor na tento set. Čo si ja myslím o tomto sete a tak ďalej. Za mňa je to veľmi dobrý set. Za takých približne 20 € sa mi zdá, že stál. Je to za mňa veľmi dobrý set. Na army buildovanie je to skvelé. Máte tu tých 3 Dark Trooperov. Máte tu Luka, čo nie je úplne ideálne. Ale tie nálepky, to je proste, tie nálepky, to je strašné heavy. Akože 15 nálepiek. 15 nálepiek na takýto set. To je na 166 dielikov a to si nerobím prdol. To je strašné. Ako nejaké tam aspoň tie 4 figurky, ale to je dačo ako hrozné. A kvôli tomuto setu dávam 6,5 z 10, hej. Ako za tú cenu, keď bolo tých 20 €, tak sa to ešte vyplatilo teraz, teraz tá cena bude ako vyššia za mňa. Tak, lebo to už ako z druhej ruky a ešte to bude... Proste sa vám to už nevyplatí kupovať, ako ak to uvidíte na nejakých 25 až 30 €, proste sa vám to nevyplatí. Za mňa je to celkom v pohode set, ale hej. Takže 6,5 z 10. Toto je všetko pre toto video. Dajte like a odber skôr, ako títo dva Dark Troopery prepadnú, skočia, padnú na zem. Dávam vám 10 sekúnd. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ak ste nedali like, tak tí Dark Troopery sú mŕtvi. Ak ste ho dali, tak mŕtvi sú není. Toto je všetko pre toto video. Dúfam, čoskoro sa uvidíme pri ďalšom. Čus.